Tu na tomto mieste sa prvýkrát našlo pri razení Andrej Štvoňov viditeľné zlato. Tuto sú kremené žilky, 4. Tu je 1, 2, 3, 4. A tieto žilky v tomto žilnom systéme sú charakteristické tým, že sú tenké, mäkké, ale majú vyšší obsah zlata. Toto všetko je zlato. No čeko tých 20 cm. Tenké, mäkké. To je zlá kombinácia. Tak aby si vedela, že turisti... No, aspoň zlato je tam, vieš zase, na druhej strane. Taký starý fragatý. A ešte tu je nejaké zlato. Áno. Kde je to viditeľné? A kde? Že on to Počkaj, pozná. poď bližšie. Teraz pre zákonitu. Pozrieme, koľko nám to turisti nechali ešte tu. Koľko vyrybkali. A tu sú, a tu je jedna zlatinka, druhá. To sa nevidí všetky. Jedna zlatinka, druhá. A viacej dosť. A finito la komédia. Koľko nám tu? Bolo ich tam viacej, no ale tak čo by si nezobrali turisti na pamiatku, ne? Je to zlato. Hej. Čo som prilepil? Je tam zlato. A nechceš od nás, aby sme ti dali trošku? No však za to ste tu, nie? Že... Som čakal, že či sa predseda ozve. A ty si tomu aj prilepil hlatinky? No jasné, ale mosadzné. Rukač. Ja mu dám aj práve zlatinky.